štvrtok, pol druhej popoludní je tradičný čas, kedy vám prinášame novú časť relácie na slovíčko. A inak tomu nie je ani dnes. Pri jej počúvaní vás víta Karolina Pilierová. Pred mesiacom sme v relácii zahájili debaty s názvom Rok do komunálnych volieb. V štúdiu sme doteraz privítali štyroch poslancov z jednotlivých volebných obvodov, ktorých sme sa pýtali aj na to, čo považujú za najväčšie problémy v ich volebnom obvode. Aké ciele sa im doteraz podarilo naplniť? Ako aj to, kto by podľa nich mohol byť úspešný v budúcoročných komunálnych voľbách? poradí piatým hostom, s ktorým si odpovieme aj na tieto otázky, je bansko Bystrický nezaradený poslanec za volebný obvod číslo 5, čiže Fončorda, Daniel Karas, ktorý už sedí oproti mne. Pán Karas, dobrý deň, ďakujem, že ste prijali naše pozvanie. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, veľmi si toho vážim a takisto prajem pekný deň. Vy pôsobíte ako bansko meský poslanec od roku 2010, čiže tretie volebné obdobie. Ako sa pýtam na úvod každého, čo bolo teda dôvodom vášho vstupu do komunálnej politiky? Tak ako ste spomenuli, v roku 2010 som sa rozhodol kandidovať za poslanca volebného obvodu Fončordy. Bola to pre mňa taká jedna z víziev, ktorú som takedy chcel už dávno robiť, ale zároveň tým, že som aj vyrastal na Fončorde a prežil som tam krásne detstvo, lebo do dneska požadujem Fončordu za jedno z najkrajších sídlisk v meste Banská Bystrica. Veľa som sa naučil od ľudí, ktorí tam žili, od rodičov, od priateľov, od starých rodičov, takisto od starších ľudí, tak chcel som im mojou kandidatúrou splatiť dáky dlh za to, že ma naučili, myslím si, že slušne žiť a, a dobre a sa hlavne pozerať na svet a mať triezve názory preto som sa aj rozhodol kandidovať do mestského zastupiteľstva za volebný obvod Fončorda. V minulom volebnom období ste uviedli, že medzi najväčší prínos pre bansko o ktorý ste sa aj vy pričinili, bola výstavba novej autobusovej stanice a vytvorenie samostatnej meskej časti Fončorda. Pozrime sa teraz ale na aktuálne volebné obdobie. S akými cieľmi ste šli do aktuálneho volebného obdobia? Na čom ste pracovali alebo ešte stále pracujete? Tak ak sa mám vrátiť k tým cieľom, tak od roku 2010, čo som si jasne stanovil, tak mojou prvou prioritou e, bolo vybudovanie poriadnej infraštruktúry v rámci Fončordy, ale samozrejme aj v rámci celého mesta Banská Bystrica. E, ako veľké nedostatky som videl katastrofálne chodníky v katastrofálnom stave, takisto aj cesty, e, kompletná celá infraštruktúra a tak ako som aj spomínal, chcel som ľuďom pomôcť a toto bola hlavná jedna z mojich priorit obnoviť postupne na volebnom obvode Fončorda infraštruktúru. Čiže začal som sa zaoberať rekonštrukciou ciest, chodníkov, zábradlí, schodísk. Takisto do toho spadalo aj, spadali aj detské ihriska, kde som videl veľký nedostatok, lebo v podstate do 2010 musím povedať, že Fončorda bola síce krásne sídlisko, ale, ale bola dosť zastaralá a dosť taká ošumelá. A od 2010 sa snažíme robiť na Fončorde nie len v tomto volebnom období, ale aj v predchádzajúcich volebných obdobiach, hlavne rekonštrukcie chodníkov, lebo to si považujem za dôležité, aby ľudia mohli každý deň ráno chodiť po uprataných nových chodníkoch, zrekonštruovaných, zrekonštruovaných ciest a takisto aj schodiskách, a, a tak, aby, aby, sa tam cítili príjemne a aby s nimi mali problém. Ešte keď sme načrtli aj tie minulé volebné obdobia, počas nich vás bolo viac vidno a mali ste viac mediálnych výstupov. Vstupov. V aktuálnom volebnom období je ale o vás počuť menej, teda mnohí ľudia to môžu vnímať ako to, že ste sa stiahli. Čo je dôvodom? tak pracujem stále tak isto, ako som pracoval v predchádzajúcich volebných obdobiach. Je pravda, že za posledné obdobie je ma trošku menej vidno. Je to možno spôsobené aj tým, že nejdem sa na COVID vyhovárať, lebo vlastne každý, každý z máme tú istú štartovaciu pozíciu, ale narodil sa mi syn pred troma rokmi, troška som sa mu začal viacej venovať. Chcem, aby, chcel som, aby vlastne prvé tri roky prežil v láske, v súlade s rodičmi, aby ten čas, každý voľný, ktorý som takedy obetoval aj na Fončordu, tak som si dovolil ho troška skrátiť, ale samozrejme na 50%, ale musím povedať, že v Fončorde sa venujem aktívne, aj keď sa momentálne ne, neprezentujem tak na sociálnych sieťach, ale prispievam ku každej jednej dobrej veci, ktorá, ktorá momentálne vznikne na Fončorde alebo v, na území mesta Banská Bystrica. Aktívne sa zapájam aj do komunálneho života, komunitného života a takisto aj na mestských zastupiteľstvách schvalujeme všetky projekty, ktoré sú prospešné pre Banskú Bystricu. Prejdime teraz na volebný obvod číslo 5, čiže Fončorda. Pred poslednými komunálnymi voľbami ste uviedli, že na Fončorde je potrebné popracovať na kvalitnej infraštruktúre a vzdelávaní. Čo aktuálne považujete za tie najväčšie problémy na tomto sídlisku? Tak najväčšie problémy celkovo na sídliskách, tak ako som to uviedol na začiatku, sú cesty chodníky, sú stále sú v dezolátnom stave tým, tým, že do roku 2010 sa tomu nevenovala taká taká hlavná pozornosť, tak od, 2000 roku, od roku 2000 10 sme sa začali tomu venovať, len žiaľ Bohu tlačíme stále takú veľkú gulu pred sebou. Aj keď prešlo odvtedy už 12 rokov, ale, ale tej roboty je tam toľko veľa, že myslím si, že na ďalších 10 až 15 rokov máme čo robiť poslanci, pokiaľ aj v budúcom ročnom volebnom období budú zvolení, tak budeme mať, budeme mať, dosť roboty. No najväčší problém je ten, že za stále zápasíme s peniazmi. Akože tie chodníky a celkovo tie materiály sú každý rok drahšie a drahšie a Fončorda by potrebovala nielen Fončorda, ale aj mesto Banská Bystrica by potrebovala enormné množstvo peniazy, niekoľko miliónov na to, aby sme vedeli zrekonštruovať všetky chodníky. Tým, že nevieme splniť všetky požiadavky našim voličom, chápem to, chápem a kedy aj i, o, ich da, keď by som povedal nervy na to, že, že spravíme na jednej ulici chodník cestu, zabradlie, na druhej ulici ľudia sú potom rozčúlení, prečo ne, nemôžeme robiť pri nich zase stále, ale nedá sa to všetko, ako že musíme ísť stále za radom a vravím je to, je to otázka peňazí. Buďme ale konkrétnejší pri týchto problémoch. Obyvateľov Fončordy trápi napríklad nedostatok parkovacích miest, horšia dopravná infraštruktúra, problematické mosty, asi v najhoršom stave je most na Mládežníckej ulici. Tam bol vyhlásený havaríny stav 6. až 7. stupňa. Ďalej sú to nehodové úseky, napríklad zákruta pri Veľkej krížovatke pri daňovom úrade a tak ďalej. V akom štádiu riešenia je eliminácia alebo aspoň zmiernenie týchto problémov? Tak momentálne sa pripravuje jeden veľký projekt kompletnej rekonštrukcie ciest od Orenburskej až po križovatku kruhový objazd Lidl to je taká jedna základná vec, ktorá by sa mala ešte udiať v priebehu, myslím si, že tohto alebo budúceho roka, pokia, pokiaľ, nám to počasie dovolí. Kritické mosty, samozrejme, tie mosty boli dlhodobo zanedbávané. Není to len jediný most, ktorý nás momentálne trápi. Momentálne sú spracované na meste také projektové dokumentácie a myslím si, že tento most bude v dohľadnej budúcnosti zrekonštruovaný tak, aby nespadal do takého bodu kritickosti. V minulej časti relácie sme sa s poslancom Molitorisom rozprávali o masívnej výstavbe, ktorá sa chystá na cídliskom Sásova. Keď sa ale pozrieme na Fončordu, tak tam sú rozsiahle výstavby nových štvrtí realitou už niekoľko rokov. Nové rodinné domy, bytové domy boli vystavané napríklad nad Moskovskou, nad Havranským, Zelenou ulicou a tak ďalej. S takouto výstavbou ale prichádzajú obyvatelia o zelené časti, napríklad aj o rekreáciu. Okrem toho nové štvrte vytvárajú nároky aj na mestskú hromadnú dopravu. Predlúženie trás niektorých liniek a zaťaženie dopravnej štruktúry ako takej. Z vášho pohľadu, aké problémy výstavba týchto lokalít priniesla obyvateľom Fončordy alebo prináša? Tak keď sa na to dívam, tak v podstate každá jedna výstavba, ktorá momentálne prebieha, to jedno, či už na Fončordi alebo na území mesta Banská Bystrica, je to určitý zásah do dákeho súkromia Bansko Bystričanov, tým, že Banská Bystrica sa nachádza v dákom údolí alebo v doline, tak není sa kde veľmi rozširovať, preto dochádza k takýmto výstavbám, ako napríklad na Fončorde čo ste spomínali, alebo na Sásovej. Ľudia sú dneska troška na to taký by som povedal, podráždený na každú jednu výstavbu, lebo v prvom rade si treba chrániť zeleň. Hej. Aj, aj, tú výstavbu dneska, aj mesto, aj stavebný úrad, ale aj celkovo poslanci už podľa mňa pochopili, že treba si chrániť zeleň a treba veľmi korektne k tomu pristupovať, veľmi citlivo a netreba si celé sídliska zastavať, lebo žiaľ Bohu, tej zelenie je čím ďalej, tým jacej, či menej. Aj keď žijeme v, v, v horách, ľudovo povedané, ale každý jeden strom si treba, treba chrániť a veľmi citlivo treba pristúpať k takýmto veciam. Má podľa vás Fončorda dostatočne prispôsobenú dopravnú infraštruktúru na výstavbu takýchto nových štvrtí? Ne myslíte, ktorú výstavbu? Vo všeobecnosti výstavbu nových štvrtí, myslím. Tak celkovo tá infraštruktúra je riešená tak, že naši bratia komunisti, keď to tak mám povedať, nemysleli, že až, že až do takýchto veľkých výstav, výstavieb sa pôjde. Čiže aj tá infraštruktúra, ktorá je na našich sídliskách, není prispôsobená takýmto veľkým, takýmto veľkým výstavbám, ale samozrejme na to sú odborné útvary, odbor dopravy a oddelenie miestnych ciest a komunikácie, ktoré určujú a dovolujú a povolujú vlastne všetky tieto výstavby. Čiže všetky tieto rezorty, ktoré som spomínal, oni presne vedia, že či ešte môže zvládnuť tá daná infraštruktúra, štruktúra pri danej výstavbe tú miestnú kapacitu vozidel, ktoré budú sa premávať po, po cestách. Mesto sa za posledné obdobie pustilo do rozsiahlejších revitalizácií vnútroblokov. Výnimkou nie je ani Fončorda. Práve tam sa začína s revitalizáciou vnútrobloku medzi Túlskou ulicou, Moskovskou ulicou a Kievským námestím. Taktiež bol samozprávou predstavený projekt Zelené sídliska, ktorý tiež počíta aj s lokalitou Mládežnícka, Družby a Okružná. Keď sa na to pozrieme vo všeobecnosti, ako sa budú meniť verejné priestory na Fončorde? No musím povedať, že som veľmi potešený, že mesto sa oberá touto cestou, lebo tak ako sme spomínali v predchádzajúcej otázke, tu zelen si treba chrániť. Na druhej strane tie vnútrobloky, ktoré momentálne aj na Fončorde, ktoré sa budú, sa budú budovať, či už v rámci zelených zón, alebo vnútroblok, vnútroblok kompletná revitalizácia pri kievskom námestí. Mm. Myslím si, že ľudia veľmi uvítajú, lebo, lebo bude taký širokospektrálny, či že od, budú to môcť využívať ľudia od, alebo deti od troch rokov až po 65, 70, 80 ročných. Čiže bude to také širokospektrálne. Čiže e, ľudia v tomto vnútrobloku si nájdú každý svoj kút na oddych, relax, šport alebo zábavu. Čiže veľmi rád uvítam tento projekt. Som strašne rád, že sa nám to podali, podarilo na Fončorde takisto, ako sa nám to podarilo aj v Sásovej. Ten vlastne sa buduje momentálne a myslím si, že v budúcom roku by sa mal začať budovať vnútroblok. Na čo by sa teda v nasledujúcich mesiacoch mali obyvatelia prilahlých bytových domov ako Túlska, Moskovská, Kievské námestie pripraviť v súvislosti s revitalizáciou, respektíve ako stavebné práce ovplyvnia komfort ich bývania. Tak nemyslím si, že ich ovplyvnia veľmi veľa. A čiže ľudia nebudú ako veľmi zasiahnutí do tejto revitalizácie a rekonštrukcie tým, že firmy, ktoré, ktoré to budú robiť a ktoré to vysúťažili, majú svoje určité postupy a v prvom rade budú musieť hľadiť na ľudí, ktorí v danej lokalite bývajú. Tu mi ešte napadlo, keď sme pri tej Fončorde, tak pri bývalej základnej škole Okružná bolo v minulosti zrekonštruované ihrisko, v súčasnosti ale pustne. Prečo? V koho je to správa? a plánuje sa s tým vôbec niečo robiť? Tak máme tam jeden problém, viem presne, o ktorom ihrisku hovoríte. Niekoľkokrát sme ho rekonštruovali, žiaľ, neprispôsobili občania, ktorí bývajú v blízkosti toho ihriska, tam nám to každoročne ničia, čiže naliali sa tam veľa, nalialo sa tam strašne veľa peňazí. Samozrejme, bolo to veľmi pekné, ľudia si to obľúbili, spravili sme tam detské, audo, ihriska, uh, outdoorové ihrisko, športové ihrisko, len žiaľ Bohu, ľudia si nevážia, da niečo, čo majú zadarmo a strašne veľa sa tam narobilo zlá a tým pádom to spustlo tak, ako to spustlo. E, aj keď je celý priestor monitorovaný, nedokážeme proste tých ľudí a neprispôsobných ľudí stať, ale vyhnať proste vždycky vždy tam niečo spravia. Čiže v súčasnosti sa s tým neplánuje nič robiť? Ne, neviem o tom, že by sa niečo tam plánovalo. Aké ciele máte ešte v poslednom roku aktuálneho volebného obdobia? Keďže sa zaoberám tou inšra, infraštruktúrou, tak chcel by som ešte spraviť čo najviac chodníkov na Fončorde aj so, so, všetkými poslancami, ktorí sú vlastne nás tam 8, tak uvidíme, či sa nám to podarí. Verím tomu, že áno, aj keď boli sme veľmi brzdení, či už financiami, nemali sme toľko financí, ako sme mali predchádzajúce volebné obdobia, ale zase na druhej strane musím pochváliť aj kolegov, že ma v niektorých veciach zastúpili, za čo im ďakujem, hej, a myslím si, že aj ľudia to ocenili na Fončorde, že spravili dosť veľa práce, aj keď vždy sa dá spraviť viacej práce, ale tak verím tomu, že sa nám ešte niečo podarí spraviť. V minulom volebnom období ste prácu primátora a vedenia mesta ohodnotili veľmi pozitívne. Dokonca ste sa vyjadrili, že ak by ste boli učiteľom, tak by ste im dali na vysvedčení jednotku. Ako sa na prácu primátora pozeráte dnes? Ako ju hodnotíte? Tak vždycky som sa pozeral prísne na prácu primátora, lebo je to šéf mesta. Od neho ľudia by si mali dávať a brať príklad a náš súčasný pán primátor, myslím si, že už druhé volebné obdobie tu bojujeme. Nemôžem niečo povedať na neho, bo na, na neho záporné, skôr ho hodnotím kladne aj keď máme spoločné myslenie, aj sociálne, aj samozrejme takéto, takéto bansko srdce máme obidvaja, musíme ho hodnotiť kladne, ako nemám, nemám nič záporné na neho. Čiže súhlasíte so všetkými krokmi, ktoré doposiaľ spravil? Tak ako, ak by som ho mal hodnotiť ako učiteľ, čo si nedovolím, ale každý učiteľ, ak, keď hodnotí svojho žiaka, vidí na ňom aj také nedostatky. Samozrejme, vo veľa veciach, niektorých, nevrámím, že vo veľa veciach, ale v niektorých veciach sme sa nezhodli, či to boli dane, zvyšovanie daní, ale to sme si samozrejme uh, vydiskutovali. Čiže všetky tie nezhody sú len o tom, že treba si k tomu sadnúť, spraviť k tomu diskusiu a nájsť vhodné riešenie. Po posledných parlamentných voľbách nastal rozkol v strane Smer SD a mnohí členovia okolo Petra Pelegrínyho ho zo strany vystúpili a založili stranu Hlas SD. Následne ale v septembri 2020 v Banskom Bystrickom mestskom zastupiteľstve zanikol poslanecký klub Smer SD SNS, ktorého súčasťou ste boli aj vy a bol vytvorený nový klub Hlas Sociálna demokracia s predsedom Marekom Modranským a podpredsedom Jakubom Gajdošíkom. Vy ste sa do tohto klubu nezačlenili ako jediní ste ostali v strane Smer SD. Aktuálne ste okresným predsedom strany. Ako v meste táto strana aj naďalej pôsobí, keďže lokálne štruktúry strany Smer boli významne späté s osobou Petra Pellegriniho? Tak zostal som ako jediný poslanec za stranu Smer sociálna demokracia v Mestskom parlamente. Čiže momentálne nemám svoj klub, som tam ako nezaradený, ale v podstate ako mi to veľmi nevadí, lebo tú prácu, ktorú mám robiť pre občanov, robím tak, ako som robil doteraz. Aktuálne musím povedať, že strana Smer sociálna demokracia a okresná organizácia v Banskej Bystrici funguje, môžem povedať, že lepšie ako doteraz, lebo tým, že v podstate sme spravili v minulom roku taký reštart, celej organizácie a strany Smer sociálna demokracia v rámci Banskej Bystrici. Zvolili si ma ľudia za predsedu, mali sme momentálne pred troma, štyrmi mesiacmi okresný sne, kde sme si dovolili okresnú, okresnú radu. Zhruba je nás takých Odišlo od nás možno takých 30-40 členov, ale stále sme na takej 250-250 člennej základni a každým mesiacom nám chodí 10-15 nových prihlášok, čiže okresná organizácia je živá. Približne rok do spojených volieb do orgánov samozprávy obcia miest, ale aj orgánov samozprávnych krajov pred nami. Asi je na mieste otázka, či sa budete opätovne uchádzať o zvolenie do funkcie mestského poslanca a keďže ste sa v minulosti uchádzali aj o zvolenie do funkcie krajského poslanca, ale neúspešne, budete sa opätovne uchádzať aj o post krajského poslanca. Všetko to je na zvážení, uvidíme, ako budú rozdané karty a aké budú momentálne emócie v rámci Banskej Bystrice a bansko kraja. Pokiaľ to budú ľudia odo vyžadovať, samozrejme chcem to konzultovať aj vnútri v strane, v našej strane Smer sociálna demokracia, ale pokiaľ to budú vyžadovať odo mňa občania, tak určite pôjdem. Na záver vás poprosím o váš tip. Kto by sa podľa vás mohol stať novým primátorom mesta Banská Bystrica? Kto by mohol byť úspešný v budúcoročných komunálnych voľbách? Tak nevieme kandidátov, zatiaľ ešte nikto neohlasil kandidatúru, takže ešte to neviem povedať. Tak predpokladám, že asi niekoho typujete. No, nemám zatiaľ typ. Pán Karas, tak v tejto chvíli vám už ďakujem za váš čas a za rozhovor a želám ešte všetko dobré. Ďakujem a ja pekný deň prajem. Milí poslucháči, na novú časť relácie na Slovíčko sa môžete tešiť opäť o týždenie v rovnakom čase. Dovtedy sa majte pekne.